My sme tu mali dnes takú súťaž, volalo sa to, že záhradský talent, ktoré finále na Tibula feste v Holiči a dnes tu máme taký casting. Aha. A my sme sa rozhodli casting. Ja nerozumiem, asi som sprostá, nerozumiem po slovensky. Jak sa to povie po maďarsky? Nestačí po slovensky. Však casting. Casting je po slovensky? Áno. OK. Dobre, tak ja vám to vysvetlím. No a my sme sa dohodli, že tu dáme toľko, koľko máme súťaž, že tu ich dáme viac. A my sme sa rozhodli... A kde pod backstageom, alebo nad backstageom? Kde to je, keď už sa bavíme po slovensky? Presne tuto na tomto mieste. A brainstorming kde robíte? Čo, kde vám robíme? Brainstorming, však hovoríme po slovensky. Čo je? No. Keď sa do toho pustila, tak sa rozprávaj ďalej. Aby som vedela, že či hovoríme po Ja vám slovensky. nerozumiem. Nie? Nie. Tomu neverím. Dobre, nevadí, ja vám to doplním. Takže my tu zbierame jednocentovky, aby diváci podporili súťažiacich, vlastne 3 súťažiacich